Čauky mielky, moje meno je Maximus a vás vítam úplne nového videa predstavenia drobnosti, blbosti a podobne. Dneska si preberieme dačo správne, Halloween. Dneska je toky Halloween a preto dneska pôjdeme na cintorín. Áno, správne počujete, na cintorín. Pagovia som išiel len správnymi dverami. No takže, dneska ideme na cintorín. Uhni, to sprostý geginčan. Takže dneska ideme na cintorín. Tak, ideme dneska na cintorín a tam, čiže Halloween je ako medzinárodné, duchové a také podobne. Dneska budeme bojovať proti určitým Minecraftovým duchom na cintoríne. Takže, a tu sú, dámy a páni, pozerajte, tu je hneď Slizone a tu sú maličký Slizone. Tak, a cez plot ich kýlim, cez plot ich kýlim, cez plot. Tak, a poď Slizuník, a poď môjko, poď, a poď si ešte, a poď. No, dámy a páni, dneska sme tu preto, aby sme pozreli, že kde býva Cígoš. Tu vidím hrob Cígošov. Dneska musíme zapáliť sviečku, dámy a páni. Dneska zapálime sviečku. Tak. Dostali sme zlatý meč. Tým budem asi killiť zombíkov. Aha, zombíci, zombíci. Na, ty špinák, na. Tak, dámy a páni. Takže, dneska by sme mali zachrániť Cígoša. Očividne je tu na pochovaní. Ale kedy ho pochovali, tak tu neviem. Ale dáko sa mi to nezdá. Áno, dámy a páni, dáko sa mi to nezdá. Že by? Cígoš, ahoj. Čau, Cígoš. Pochválil mi penis, boží. No čau, pomojko. Ahoj, ako? No, naprd. Prečo naprd? Lebo sa mi nedá zomrieť. No, tak vidím, že ti je na prdale, za to nemusíš zomierať. Poď, oslobodíme ťa von. Poď von. Tak, otvorím ti dvierka, chod za bratrancom. Hej, nechod tam na hroby, na čo? Dámy a páni, ja dneska budem zapaľovať sviečky. Áno, správne, zapaľovať sviečky. Dneska totiž musíme spraviť niečo, čo není také ako kebyže obyčajné. Dneska zapálime sviečky a budeme bojovať ešte aj proti Ježibabe, ktorá už len čaká na to, aby sme ju zabili. Toto si ja odložíme. Tak, toto odložíme. Necháme iba zlatý a diamantový meč. Takže ideme hneď bojovať, pokiaľ si nájdeme. Aha, dámy a páni, už sa tam nesie kostlivec. Tak, na fajt som ho dal. Prečko, ty špina. Tak dámy a páni, zabili sme ich. Kto je ďalší? Aha, pavúčik, nevinúčky, pavúčik. Nebuchuj. Tak. Dneska je Halloweenská noc, takže Wowzer, everybody gets now. Ty čo chceš? Opa. Creeper, vybuchol creeprik. Ste všetci v poriadku? No vlastne nie ste v poriadku. Hľadáme Cígoša. Cígoš? Tá, Cígoš. Poď, odvediem ťa preč. Cígoš, ja ťa chcem odviesť preč. Prečo ma nepočúvaš? Nie tam na cintorín, nie na cintorín, áno, tam, presne, chod za bratrancom Dudleym.
Cigoš? Áno, tu si, dobrá. Tak. No povedz, čo máš nové? No, vymenili sme tajnú laboratórium za jedinú. Teraz je tajné laboratórium iba naša chatka. No ešte čo máš nové? Potom moja žena ma opustila. No ešte ďalej, čo máš nové? Prestávam si honiť do ponožky. No, tak to je veľký pokrok. No dobre, ostaň tu. Takže, pokiaľ sa vám video páčilo, nerobte to odmeniť lajkom. Áno, like. Pokiaľ sa vám video nepáčilo, nerobte si nasrať každopádne. A teraz do video počúvať.